Pane, chváliť ťa chceme piesňou i hrou, flautou i gitarou. A nielen v chráme, ale všade, kam kráčame a prosíme, Pane, buď s nami i ďalej. Ty láskavý, zhovievavý, hodný slávy, tebe spievať chceme v radosti, haleluja, sláva Bohu na výsosti. Amen. Vypočujte si, milé sestry a milí bratia, Božie slovo z Evanjelia podľa Lukáša 7. kapitoly po veršoch 1 až 10. Keď Ježiš skončil všetky svoje slová v prítomnosti ľudu, ktorý ho počúval, vošiel do Kafarnaumu. A sluha jedného stotníka, stotníkovi veľmi drahý, bol na smrť chorý. Keď stotník počul o Ježišovi, poslal k nemu starších spomedzi Židov s prosbou, aby prišiel a zachránil mu sluhu. Oni teda prišli k Ježišovi a prosili ho naliehavo, zasluhuje si, aby si mu vyhovel, lebo miluje náš národ a vystavil nám synagógu. Ježiš išiel teda s nimi. A keď nebol už ďaleko od domu, poslal stotník priateľov k nemu s odkazom. Neustávaj sa, Pane, lebo nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Preto ani seba som nepokladal za hodného ísť k tebe, ale povedz len slovo a ozdravie môj sluha. Veď aj ja som človek podriadený vrchnosti a mám pod sebou vojakov, keď poviem tomuto, choď, ide, a inému pod sem príde a svojmu sluhovi správ toto urobí. Keď to Ježiš počul, zadivil sa a obrátiac sa k zástupu, ktorý ho nasledoval, povedal, hovorím vám, ani v Izraeli nenašiel som takej viery. Keď sa potom sluhovia vrátili domov, našli sluhu zdravého. Amen. Milí bratia, konsenior, milí bratia v oltárnej službe, vážený pán predseda, pán primátor, milé sestry, milí bratia, veľmi si vážim a teším sa z toho, že môžem byť medzi vami pri tejto vzácnej príležitosti prvého výročia posvetenia tohoto krásneho kostolíka. Bez mučenia sa priznám, že som v tomto kostole prvýkrát, a je to vôbec prvýkrát od dňa, keď som prevzal úrad, že v nedeľu slúžim pri takejto príležitosti ako biskup západného dištriktu a všetko, čo sa pri takýchto výnimočných príležitostiach odohráva prvýkrát, sa zapíše do pamäte človeka, takže vy ste už zapísaní aj do mojej pamäte. No a pánovi primátorovi sa zase musím priznať, že toto je prvýkrát, čo som sa vôbec zastavil v Žiari nad Hronom, lebo doteraz sme mali vždycky len dôvod prejsť a nezastaviť sa. No a zistujem, že je tu veľa krásnych miest a tento kostolík určite patrí jedným z nich, pretože hneď pri vstupe som mal dojem, že je svetlý, a svetlo je znak Božej slávy a Božej prítomnosti. A potom aj ten útulný interiér v takom kruhovitom alebo polkruhovitom tvare zdôrazňuje spoločenstvo, že sme Božia rodina, že sme tu bratia a sestry, žehnajúci Pán Ježiš Kristus ako to hlavné, ten centrálny, to, v ktorého my všetci veríme. Takže hneď som mal veľmi dobrý dojem a teším sa z tohoto vášho diela. Keď som čítal históriu cirkevného zboru Kremnica a výstavby tohoto kostola v Žiari, bol som v dobrom slova zmysle šokovaný z dvoch vecí. Tá prvá, že už v roku 1536 sa v Kremnici konala vôbec prvá evangelická synoda, ktorá si dala za úlohu zosúladiť poriadok evangelických služieb Božích novovznikajúcich reformačných zborov na základe Božieho slova. Doteraz som počul o Ružomberskej, o Žilinskej, ale prvýkrát o Kremnickej. My sa v tomto období ako zbor biskupov a spolupracovníci veľmi intenzívne zaoberáme zmenou štruktúry našej cirkvi. A pokiaľ by Pán Boh dal tú milosť, že sa nám to podarí už v tomto funkčnom období, tak navrhnem, aby váš cirkevný zbor bol ten, kde sa tá dohoda o novovzniknutej štruktúre bude ratifikovať. Veľmi by sa mi to páčilo. Tá druhá vec, ktorá sa ma úprimne dotkla, bola celá pohnutá výstavba tohoto kostolíka, ale najmä tá časť, keď ste sa vy ako rodiny vzdali jedného mesačného príjmu a tak vytvorili základinu pre výstavbu tohoto kostola. Viete, keby takejto obetavosti bol schopný každý jeden cirkevný zbor, tak my by sme boli bohatá cirkev.
bohatá Božím slovom a bohatá aj financiami. A dokonca by evanjelici v Žiari mohli prispievať aj na rad charitatívnych vecí a projektov, ktoré koná aj mesto. Nech vám vydrží táto obetavosť, lebo je to znak pevnej viery. A potom ešte chcem spomenúť v súvislosti s týmto kostolom jednu vec. To, že ste ho postavili na mieste, kde evanjelici nemajú až tak silné korene a takú dlhú tradíciu a v podstate ste mladý cirkevný zbor, ste deklarovali jednu veľmi významnú vec. Nie len to, že tu sme, ale aj to, že tu chceme ostať, že nechceme odchádzať z tohoto mesta a že si prajeme, aby aj naše deti a naše vnúčatá, ako tu stáli, boli súčasťou tejto Božej rodiny, tohoto mesta a chceli byť prínosom pre Božie kráľovstvo a pre ľudí okolo nás. A to je veľmi vzácne svedectvo, je to svedectvo pevnej viery. A tak by som vás nechcel pozbudiť vo viere na základe príbehu o uzdravení stotníkovho sluhu a uvažovať o tom, čo je to veľká viera. Keď pán Ježiš v súvislosti s rímskym veliteľom stotníkom hovorí, že u nikoho v Izraeli nenašiel takú vieru, ako má on, je to veľmi významné slovo a tak si všimnime trošku tento príbeh. Stotník mal veľmi vážny problém. Sluha, ktorý mu bol nesmierne drahý, ochorel na smrť. Stotník počul o Ježišovi, o jeho pomoci, o zázrakoch, uzdravenia, ktoré koná. A vedel, že Ježiš môže uzdraviť aj jeho sluhu. A prichádza k nemu ako k poslednej nádeji na záchranu. Uzdrav môjho sluhu, ale ako to zariadiť? On mal niekoľko riešení a skúsme ich spomenúť. Mohol to riešiť silou. Bol predstaviteľom rímskej štátnej moci, veliteľom stovky vojakov, tak ich mohol poslať chlapí, dovedte mi ho, však už ho nejako spracujeme, musí nám ísť ústrety. Mohol sa spoľahnúť na svoju moc, ale nespravil to, lebo vedel veľmi dobre, že jeho moc je nič oproti moci Ježišovej a že on mu, nech je akokoľvek vysoko postavený veliteľ, rozkazovať nemôže. V tejto súvislosti spoľahnutia sa na moc štátu sa mi javí ako smutný fakt slovenskej cirkvi, že v 50. rokoch minulého storočia, keď začali komunisti cieľene likvidovať cirkev, jeden z najúčinnejších nástrojov bolo prevzatie financovania cirkvi, to znamená, že štát začal platiť pracovníkov a ústredia cirkvi podľa pravidla, koho chlieb ješ, toho pieseň spievaj. Myslím, že práve v tomto období, takmer 30 rokov po zmene režimu, žijeme najsmutnejšie dôsledky tejto ateizácie, keď nám v cirkvi chýbajú už aj starí rodičia, ktorí boli tradične zárukou evanjelickej zbožnosti v rodine a čím aj naša cirkev rástla. Teraz ako cirkev na Slovensku, a my sa z toho nemôžeme žiaľ vyňať, čelíme takému úpadku, ako nikdy predtým. A paradoxom toho, čo bolo kedysi nástrojom na likvidáciu cirkvi, sa dnes chytáme ako topiaci záchranného kolesa, len aby nám štát neprivrel kohútik financií. To by bola katastrofa. Viete, sestry a bratia, ozajstná katastrofa by bola to, keby sme ako evanjelici na Slovensku nedokázali existovať aj bez štátnych financií. Keď chceme ukázať, že nám záleží na Božej veci, na Božom slove, na tom, aby aj naše deti a vnúčatá žili s Bohom, tak jednoducho chceme spraviť všetko preto, aby táto cirkev žila. Keď hovoríme, kážeme a sme presvedčení o Božej moci a zároveň nie sme schopní sa prestať spoliehať na moc štátnych peňazí, o čom je naša viera? O čom je naše svedectvo? A zároveň, keď hovoríme o tom, že moc štátu je pre nás dôležitá, mohol by, povedzme, najvplyvnejší človek dneška, povedzme Trump, Putin, Pánu Bohu rozkázať aspoň niečo máličko. Nič, absolútne nič. A toto stotník vedel. A to je prvý znak jeho viery. Vedel, že jeho moc je ničím pred mocou Boha. A tak tu nám vidíme prvý znak veľkej viery, že uznáva autoritu nad sebou a dokáže sa jej podriadiť. To druhé, na čo sa mohol stotník spoliehať, boli jeho zásluhy.
Postavil v Kafarnaume synagógu. On, rímsky vojak, v podstate predstaviteľ nepriateľskej okupanskej moci, dal postaviť podrobenému národu židovskému kostol, synagógu. O tom, že to nebola hociaká stavba, ale veľká a honosná, svedčia vykopávky na mieste, kde sa kedysi Kafarnaum nachádzalo. Mal som možnosť toto miesto navštíviť so skupinou brata bývalého seniora Janča. A je to veľmi zvláštne miesto, pretože toto mesto Kafarnaum už neexistuje. Kedysi bolo veľké, hovorí sa, pyšné a namyslené mesto. A Pán Ježiš Kristus na jeho adresu, keďže tam spravil najviacej svojich divov, hovorí, pretože si nebolo schopné činiť pokánie, prepadneš sa až do podsvete. A skutočne tie vykopávky, ktoré sa tam našli, tak sú úplne čierne, ako keby ich niekto vyťahol niekde až spod zeme. A tam sme mohli na tom mieste vidieť, že Božie slovo sa vždycky naplní so 100% istotou. Tuto krásnu synagógu postavil tento stotník. No a posiela predstavených synagógy, znešených ľudí zo znešeného mesta za Ježišom a títo naliehajú. Pane, poď, lebo tento si zaslúhuje, aby si mu vyhovel, postavil nám kostol, synagógu, miluje náš národ. A ako reaguje Ježiš na týchto významných ľudí, na túto dôležitú požiadavku? No tak, keď tu máme takého štedrého sponzora, priateľa, mecenáša, tak poďme, tak musíme mu nejako vyhovieť, snáď si to zaslúži. A tu nás sa stretávame s druhým dôležitým znakom stotníkovej viery. Vedel, že na to, čo spravil pre Židov, teda aj pre Ježiša, si vôbec nemôže zakladať. Že je to málo, že to neobstojí. Že nie to, čo všetko my ako kresťania robíme, ako sa snažíme, o čo všetko sme sa zaslúžili, je dôvodom k záchrane, ale iba Božia milosť. Nie my, ale On. Znova chcem povedať, že je skutočne obdivuhodné, aké dielo ste tu nadokázali. Ale myslím si, že teraz po roku je veľmi dôležitý čas, aby ste si položili otázku. Koľko ľudí vďaka tomuto činu viery je na tomto mieste zachránených pre ten Boží chrám, pre nový život? Koľkí ľudia v tomto chráme, na tomto mieste prijali nový život od Pána Ježiša Krista? Ako chceme budovať ten duchovný chrám? Lebo tento je prostriedkom na to, aby sme budovali ten oveľa väčší, oveľa dôležitejší, ten najkrajší, najväčší chrám Boží. Viete, môžeme tu mať najkrajšie priestory, najlepšie podmienky, tie najkrajšie aktivity a stretnutia, ak neslúžia tomu hlavnému poslaniu, aby ľudia prišli k Pánovi Ježišovi Kristovi a boli zachránení, tak potom tie naše priestory neplnia svoje poslanie. Ale všade tam, kde máme pred očami tento cieľ, voláme ľudí, aby prišli k Pánovi Ježišovi Kristovi, keď v Neho uveria a nasledujú Ho, tam splňame svoje poslanie a potom nie je núdza ani o to ostatné, ani o aktivity, ani o financie, ani o stretnutia, lebo tam je život, kde je Kristus, tam je život. Nie je to, čo všetko my robíme, naše zásluhy, koľko sme pre cirkev spravili, ako dlho v nej slúžili, ako ju podporovali, to je všetko veľmi dobre. Ale to je len výrazom našej vďačnosti pre to všetko, čo nám Boh dal v Pánovi Ježišovi Kristovi, čo On pre nás vykonal. Iba Jeho moc, moc Jeho slova, na tú sa vždy môžeme 100% spoľahnúť. A to tretie a posledné, čo chcem spomenúť, ako mohol riešiť tento rímsky stotník svoju situáciu, na čo sa mohol spoliehať, bolo, ja som výnimočný človek. Ja som v poriadku, ja som fajn. Lebo u mňa tento otrok nie je len predmet, ako pre väčšinu ľudí Rímanov, ale dokonca mi na ňom veľmi záleží. Ja som taký ľudomil. Ja milujem židovský národ. Ktorý iný rímsky veliteľ je taký ako ja? Ale to, že nepoužil ani takýto spôsob prístupu k Ježišovi, je veľmi dôležitý znak v jeho viery. Pane, ja nie som hoden. Neustávaj sa, Pane, ja nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Ani nie som hoden toho, aby som osobne prišiel k tebe. A preto poslal druhých s odkazom. Ty si Pán, ja som nikto pred tebou. Toto je úžasné na jeho viere. Napriek tomu, že si mohol zakladať na svojej moci, na svojich zásluhách, na tom, aký je, povedal, nie som hoden.
pred tebou neobstojí. Nie ja, ty si Pán. Povedz len slovo. Povedz len slovo a uzdraví môj sluha. Len slovo a môj veľký problém je vyriešený. Keď na slovo veliteľa poslúchajú vojaci, o čo viac je tvoje slovo ako slovo Boha, ktorému je podriadené všetko. A keď toto Ježiš počul, zadivil sa, obrátil sa k zástupu, ktorý ho nasledoval, povedal, hovorím vám, ani v Izraeli nenašiel som také viery. Možno si, sestri, bratia, hovoríte, však by sme malé spoločenstvo, my nemáme toľko možností, nemáme na to ani financie, prostriedky, aby sme robili až také veľké Božie veci, ale chcem vám podať príklad jedného veľmi známeho, dá sa povedať svetoznámeho kazateľa dneška. Vystúpil na pódium na štadióne, kde boli skutočne tisícky, 10 000 ľudí. A prihovára sa im spôsobom, kto som ja? Ja som obyčajná nula. Ja som nula. Pred Bohom som nula. Ale Pán Ježiš Kristus je jednotka. A teraz sa pýtam vás, kto sa cítite ako taká nula pred ním? A začali sa dvíhať ruky na tom štadióne a on hovorí, poďte sem ku mne na pódium. A pozrite sa, keď Pán Ježiš Kristus je jednotka a ja sa postavím za neho, tak sme už 10. A keď sa postavíme ďalšie, už sme 100, už sme 1000, už sme milión, už sme miliarda. Len s ním máme tú ozajstnú hodnotu. Ale čo sa stane, keby on od nás odišiel? Keby sa jednotka stratila, zase sme len nuli. Viete, my si môžeme hovoriť, že sme malí, alebo že máme málo možností alebo prostriedkov, ale keď je Pán Ježiš Kristus na tom prvom mieste, keď sa na neho spoliehame, tak s ním sme súčasťou toho najväčšieho, najbohatšieho, najznešenejšieho, dokonalého kráľovstva Božieho. A na tom je založená naša viera. Nie na nás. My sme pred ním nuli. Ale keď on je jednotka, tak nič nám nebude nemožné. Prajem vám teda takúto pevnú vieru. Amen.